Dorka je nezisková organizácia zriadená spoločnosťou Úsmev ako dár a nadáciou Dedo. Dorka zastrešuje 4 typy zariadenia. Máme tu domov na polceste pre mladých dospelých z detského domova, zariadenie núdzového bývania pre matky s deťmi a rodiny v kríze a krízové stredisko pre deti odňaté biologickým rodičom. Mamičky sa zúčastňujú projektu Napredovanie, kde vlastne sa učia a skúmajú vlastne príčiny, prečo sa dostali do tejto situácii, v ktorej sú. Prichádzajú také momenty, že toto som aj ja tak zle robila. Čiže učia sa novým veciam a určitým skrytým pravidlám, ktoré má napríklad stredná vrstva, o ktorých oni vlastne nevedia, že to tak teda funguje. Vďaka tomuto projektu sa zvyšuje stupeň vzdelávania matiek a mladistvých. Môžu sa tu zúčastniť rozličných kurzov, ako napríklad kurzu varenia alebo kurzu práce na počítači, čím sa podporuje ich samostatnosť. Ja by som chcela byť cukrárkou, lebo ma to baví a rada pečiem. Taktiež začíname s kurzom varenia, kde sme kúpili rôzne hrnce a poháre a vlastne všelijaké vidličky, naberačky, lyžičky a varechy a váhu, aby sme mohli naše nielen ženy, ale aj ich deti, aj mladých dospelých učiť, ako variť, aby mohli vlastne zabezpečiť tie základné potreby a potom sa venovať ďalším veciam. Hope, saving life, peace and love. I believe in a miracle. I believe in a world for you and me. I believe in a better place. Prichádzajú nám častokrát tyrané matky, ktoré sú opustené partnermi, ktoré nemajú kde bývať, ktorí nemajú možnosť zabezpečiť základné životné potreby pre svoje deti. Dorka nám ako pomohla, nám dala ubytovanie. Urobila som si cez nich kurz opatrovateľský a kurz nemčiny. Mám z toho taký celkom dobrý pocit, že je postarané o tieto detičky. A určite im treba pomáhať. Jedinú vec, čo oni potrebujú, naozaj dostať možnosť spraviť si ten život lepším. Step to eternity. Make a better world for children and their families. For you and me. I believe in a miracle. I believe in a world for you and me. I believe in a better place. So let's make history. Hand in hand. Step by step, bit by bit, and day by day, we are strong. Together we can change the world. With all my heart, I know my dreams come true. Yes, I believe we can make this dream come true.